Tak, prosím ťa, ja tam vážne niekoho potrebujem. Bože, oci, snažíš sa tu spať a už hodinu tady furt otravuješ. Ja chcem spať. Ale ja ťa potrebujem. Nie. Ja som to vybavil. A to mi je úplne jedno, zažívam si niekoho iného, ja to seriem. Minulý rok som už nevedel, čo tam mám povedať, mal som stres, teraz to už nebudem robiť. Nie. Ale prosím. Nie. Čau, Hnavis. Naďák, čo potrebuješ tak skoro ráno? Prosím ťa, potrebujem vypadnúť z domu, tady je to fakt otravné. Ideme von? Neviem, dnes som mal upratovať. No vidíš to vlastne, ja sa tomu taktiež môžem takto vyhnúť. Tak ideme, rýchlo prídi, než otecko vstane. Dobre, už som tam. Nachystaj sa. Čau, starosta. No čau, Inak, ako to bude s tými prípravami na silvestrovskú party? no, možno by sme mali. Nie, už nehovor nič. Nech to na mňa. Ty už si starý, ja to vybavím. To je pravda. Ako myslíš? Ja to s hákom dám dokopy. Dostanete prémie. No ešte lepšie. Maj sa. No, kde? Už bola. Čau, Zaku, hej, vidíš ma? Haló, počuješ ma? Haló, funguje to? Ale kľud, Jano! Nervy mi tu do ucha, ty kokos. Dobre, kľud. No tak čo, máš to vybavené? Čo mám mať vybavené? No to pódium, čo som ti hovoril, že budem potrebovať. V novembri som ti to hovoril, či kedy. Jasne, že mám áno, pódium, áno, vybavené všetko. Dobre, tak môžeš mi ho prísť ukázať, kde ho máš uskladnené? Vieš čo, Jano, ja ti ho prídem ukázať, ale až večer. Lebo ja ešte musím tak počistiť tie železné trúbky a tak, aby to všetko do seba zapadalo. No, dobre teda, tak som rád, že sa ešte o to aj takto staráš. Tak ďakujem zatiaľ, maj sa. No, tak toto asi bude problém. No, ukáž sa, v akom si stave? Na neho sa dá vždy spoľahnúť. No, a teraz ešte vybaviť kapelu. Dobrý deň, hovorím s manažérom kapely Bunda. Áno, výborne. Môžete mi dať akože niekoho vyššieho postaveného, kto má s nimi priamy spoj? A nie, no dobre, chápem. Potreboval by som vybaviť na zajtra, na Silvester, aby vaša kapela vlastne prišla vystupovať k nám do mesta. Suma, no sumu, tak navrhnite vy. 6 000? Tak akože naše mesto je také nízko rozpočtové viacej. 4 000 by nešlo? No dobre, 5 000 beriem. Takže všetko vybavené. Dobre, ďakujem vám zatiaľ. Vidíme sa zajtra, čaute. No, výborne. Teraz len počkať na to pódium. Pane Bože, ako to len vyzerá. No, 2015, zarastené, nefunkčné reflektory. Výborne, prečo nie? Z toho to buď bude problém, alebo riadny kus práce. Kúrňa. No, pekne vyzerá tá šestka. Akože docela pôjde na to, že to bude zamestť tej pekný. Nie, nepadaj. Tak, vieš. Á, výborne. To som si nechcel vyskúšať.
povedať. Ha! Rodený bubeník, prečo vôbec pracujem v obchode? Prečo tu nehrá na tie práku? Trošku ich otestujeme. No. Funguje to ešte tento šrot? No, výborne. Windows 97. Takže no, počkáme si. Stále si počkáme. Prečo nie? No, výborne. Takže, čo tu máme? Treba toto. Nehrá. Trošku pridáme. Pane Bože, chvíľa! Chvíľa do chvíľa! Čo to chvíľa? Fuj. Mám dojem, že som hlucho. Haló? Prečo sa nepočujem? Haló? Hej, Zaku, si tam? Zaku, haló? Haló, Zaku? Haló? Hej, Zaku? Čo je? Nepočujem dobre. No, to som si všimol, Čo? Čo hovoríš? že som ti tvoju starú priateľku, ty kokos, ojel včera večer. Čo? Tak ja neviem, čo ti akože mám povedať, ja to vôbec nepočujem. Ja neviem, tak gratulujem a ty. Ďakujem teda. Čo? Ale nič. Ako vidím, máš to hotové. Čo? Kde to máš hotové? Áno, mám to hotové, pekné však. Áno, pekné, gratulujem. Ďakujem. Zajtra to len vyložíme a je hotovo. No, dobre. Tak, zatiaľ sa maj.